kurz prípravy na manželstvo je kurzom, ktorý je schválený konferenciou biskupov Slovenska. A my sa tu na našej spiskej diecéze usilujeme robiť víkendovú formu prípravy. Tento kurz prebieha vlastne od piatka do nedele. Obsahuje v sebe 9 tém. Súčasťou kurzu a súčasťou teda tých tém sú prednášky, ktoré neprednáša len kňaz, ale predovšetkým sú to témy, ktoré sú odprednášané manželskými pármi a teda majú aj formu istého svedectva pre snúbenecké páry alebo pre páry, ktoré sa rozhodnú prihlásiť na tento kurz. Tých tém je celkovo 9 a preto je to aj dosť také intenzívne spomenúť zo pár tém, akými sú povolanie k manželstvu, manželská láska, doplnkovosť, rozdielnosť muža a ženy, komunikácia v manželstve, metódy prirodzeného plánovania rodičovstva, téma viery, otázka morálky, kresťanského štýlu života, samozrejme téma sviatosti, predovšetkým však sviatosti manželstva. To sú témy, ktoré prednášajú v prvom rade manželské páry a do niektorých z tých tém, ako je napríklad téma kresťanskej viery, sviatosti manželstva, je zapojený aktívne aj kňaz, ktorý je počas celého víkendu na kurze a vlastne skúsenosť, ktorú máme z týchto víkendových kurzov je tá, že Slovenci si nielen, že odnášajú nejaké množstvo nejakých informácií, a predovšetkým si odnášajú skúsenosť spoločenstva, ktoré zažijú medzi sebou počas celého víkendu. Zároveň si odnášajú skúsenosť spoločenstva s Bohom. Je množstvo svedectiev od snúbencov, ktoré hovoria práve o tom, že iným spôsobom zakúšajú cirkev, iným spôsobom zakúšajú Boha vo svojom živote a vnímajú dôležitosť Boha pre svoj nastávajúci život v manželstve a v rodine, čo je aj pre nás takým krásnym svedectvom o tom, že Boh má čo povedať dnešnému človekovi a že cirkev má učenie, ktoré je skutočne krásne a dotýkajúce sa podstaty života človeka, života manželského, života rodiny ako takej. Z touto formou by som možno aj chcel pozvať všetkých snúbencov a všetkých tých, ktorí to skutočne už myslia vážne. Možno nemusia byť len snúbenci, ktorí majú termín sobáša jasný, môžu to byť páry, ktoré vážne sa zamýšľajú nad životom a chcú posunúť svoj vzťah, kde si ďalej, aby sa neváhali na tento kurz prihlásiť, ktorým pomôže zamýšľať sa nad témami, možno o ktorých v živote ešte so svojím milovaným, vo svojom milovanou ešte v živote nerozprávali a iste im ponúkne tento kurz aj nový pohľad na prítomnosť a dôležitosť Boha, na nový pohľad na to, kým v skutočnosti cirkev je. Takže je to také aj naše pozvanie. Ste dvaja mladí, ktorí spolu chodíte, alebo ste snúbenci a plánujete už váš svadbu a váš spoločný život a chcete možno niečo viac od života, zamyslieť sa nad vami dvomi a rozmýšľate, že kde asi to bola možnosť niečo nové priniesť do vzťahu, tak toto je tá príležitosť. Odporúčame a naberte odvahu, nemajte sa čoho báť a myslím, že aj pre nás je to výborná skúsenosť, takže my sme veľmi radi, že sme absolvovali tento kurz a pozdravujem vás všetkých. Tohto vzťahu si prinieslo veľa.